poprosím teraz pána Savola zo Slovensko-Českej spoločnosti Striedavá starostlivosť, ktorý predniesie výskum v Európe a vo svete. Pokúsim sa vám predniesť niekoľko informácií ohľadne striedavej výchovy v Európe, čiže zahraničné skúsenosti s týmto funkčným modelom úpravy starostlivosti o deti a porovnanie s Českou republikou. Tým, že autorom tejto práce je pán Ing. Životička a budem to prezentovať ja ako člen občianskeho združenia Striedavá starostlivosť o deti Slovensko-Česká spoločnosť. Prezident Sudcovskej únie Jaromír Jirsa v Českej republike v roku 2007 sa vyjadril, že v striedavej starostlivosti vidí budúcnosť. Ministerka pre záležitosti detí a rovnoprávnosť v Norska v Oslo v roku 2007 uviedla vo svojom vyjadrení, že výsledky štúdie, ktoré tam urobili, ukazujú, že tak ako deti, tak i rodičia majú veľmi pozitívne skúsenosti s touto úpravou v Norsku. Známa česká herečka Barbora Srncová vo filmu Střídavka, ktorý by mal byť tiež prezentovaný na tomto stretnutí, uviedla, že nikdy nie je dosť detí alebo ľudí, ktorí vás majú rádi. V roku 2006 profesor Prokš uviedol, že čím väčší podiel oboch rodičov na porozvodovej výchove, tým je to lepšie pre dieťa, rodičov i štátne orgány. A napokon tu prítomný pán Luboš Pátera, autor filmu Střídavka, uvádza, že Střídavka je moderní. Striedavá výchova, alebo teda na Slovensku je to striedavá osobná starostlivosť s obidvomi rodičmi, rieši dva problémy, právne a sociálne. V prípade sporov o deti medzi rodičmi garantuje najlepšie záujmy dieťaťa. Tieto záujmy dieťaťa vychádzajú z dohovoru o právach dieťaťa, ktorý bol, myslím, že minulý rok rozšírený, prezentoval to, myslím, že pán Guráň, ako člen výboru, vysvetľujúce stanoviska k najlepšiemu záujmu dieťaťa, čím sme tam tieto veci kvalitne spracované, s tým, že tieto články už myslím, že boli tu nám definované a prezentované mojimi predchádzajúcimi prednášateľmi, takže nebudem ich opakovať. Tým, že uvedeme na článok 8, kde sa ešte uvádza, že štáty sa zaväzujú rešpektovať právo dieťaťa na zachovanie jeho rodinných zväzkov. K tomu sa vlastne aj uplatňujú niektoré rozhodnutia Európskeho súdu pre ľudské práva v Štrasburgu, kde vlastne je uvádzané porušenie práva na rodinný život. Striedavá osobná starostlivosť s obidvomi rodičmi nahradzuje potrebnú výchovu obidvomi rodičmi v rodinách a tým znižuje masívnu celospoločenskú depriváciu. Počuli ste v prednáškach predo mnou, čo sa môže v takýchto rodinách diať. V Českej republike sa približne polovica manželstv rozvádza a 35% detí sa rodí úplne mimo rodinu, s tým, že na Slovensku si tieto štatistické údaje veľmi podobné. Magister Justice Coldridge, sudca zodpovedný za britské opatrovnícke súdnictvo, k tomuto uvádza, že nie výlučná starostlivosť, nie striedavá starostlivosť, ale samotný rozvod rodín s maloletými deťmi, čiže rozpad rodiny je ako rakovina. Je to pre náš národ rovnaké nebezpečenstvo ako terorizmus, drogy alebo globálne oteplovanie. Deti vyrastajúce len s matkou majú 3,5 krát väčšie riziko, že sa v budúcnosti taktiež rozvedú. Aj v názve tejto konferencie uvádza nám kontroverznosť striedavej starostlivosti, čo je takisto ako aj v súčasnej dobe v podstate už vyše 40 rokov praktizovaná starostlivosť, takzvaná tá párne víkendovstvo alebo to 14-dňový cyklus striedania a nejaké pro a proti.
s tým, že sa uvádzajú, že deti bez spoločnej starostlivosti oproti starostlivosti len jedným rodičom majú 2,5-krát nižšie riziko sexuálneho, fyzického alebo iného zneužívania. Toto vlastne prezentoval pán Lenghart v svojom príspevku, takže nebudem to opakovať. Európsky ústav pre výskum záujmu dieťaťa, myslím, tento inštitút bol zriadený v Belgicku, ktoré v súčasnosti Belgicko má jeden z najpokrokovejších zákonov týkajúcich sa úpravy porozvodovej starostlivosti o deti, uvádza, že rodičia majúci dieťa v striedavej starostlivosti sú ďaleko spokojnejšie, majú medzi sebou mnoho menej konfliktov a obracajú sa výrazne menej na súd. Striedavá osobná starostlivosť s obidvomi rodičmi po týždni behom školského roku nevedie u detí k žiadnym poruchám chovania. Deti potrebujú rovnakú mierou obidvoch rodičov. Neexistuje tzv. Psychologický rodič, ktorý by mal s dieťaťom užšie citové väzby než ostatní v rodine. Turbulencie v rodine, vlastne to, čo nám prezentovali predo mnou prednášajúci, sú tak rýchle, že vlastne ani konania sociálno-právnej ochrany dieťa za kolizných opatrovníkov ani súdov nestíhajú reagovať na niektoré veci, takže pán Peter Tromp uvádza, že z objektívneho vedeckého hľadiska nemôže byť situácia jasnejšia, ako sú tu uvádzané veci pre osobnú starostlivosť s obidvomi rodičmi. S tým, že sú tu nejaké názory proti. Jeden z nich je, dieťa potrebuje kľud, dieťa je zmetené, nevie, kde má domov, kde je jeho postielka. Týmto veciam sa aj venujú najnovšie výskumy, ktoré prezentoval pán Lenghart. Tým, že toto vyjadrenie, jedno z najčastejších vyjadrení odborníkov alebo používaných pri odborných debatách, je niečo podobné, ako keď sa uvádza, škrabol si sa o hrdzavý klinec, dostaneš otravu krvi, pričom odborníci vedia, že hrdza nemá pritom na onemocnenie vôbec žiadny vplyv. Čiže stroj, ktorý sa tu uvádza, je iba, domnievam sa, že preto sú dôležité tie výskumy, ktoré sú skutočne vyhotovované, žiaľ v Slovenskej republike ani Českej republike, napriek tomu, že tu máme výskumy ústav detskej psychológie a to psychológie v rámci rezortu školstva, ani žiadna inštitúcia v rámci Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, ústredia práce, či samotný referátov práce, sociálnych vecí a rodiny sa týmito vecami nejako nezapodiela. S tým, že z toho belgického výskumného ústavu pred zavedením toho najpokrokovejšieho zákona, ktorý tam v súčasnosti majú, bolo uvádzané, že silno rozšírené, často vyjadrované obavy z negatívnych vplyvov striedavého bývania na psychiku detí sú ničím nepodložené domnienky. S tým, že v týchto frankofónnych krajinách je vlastne legislatíva upravovaná trošku iným spôsobom ako u nás. Tam sa to uplatňuje ako dvojité bývanie, čiže vlastne legálne dieťa má trvalé bydlisko obidvoch rodičov, tým, že tí sa riešia povedzme aj problémy, ktoré sú u nás ohľadne prídavku na dieťa, daňového bonusu, dávok hmotnej núdzi, ktoré sú legislatívne upravované. Takže vlastne sú to len nepodložené domnienky. Vo svete sa riešia dva aspekty starostlivosti o deti po rozvode. Je to buď tá spoločná rodičovská zodpovednosť, kde názvy sú uvedené, ktoré prezentoval pán Lenghart, s tým, že v českom zákone o rodine to rodičovská zodpovednosť náleží obidvom rodičom, ekvivalent máme aj v slovenskom zákone o rodine, alebo je to ten frankofónny striedavý pobyt dieťaťa, čo vlastne prakticky sa u nás od roku 60, keď bol zavedený zákon o rodine a menený teda po roku 2005 a 2010 výrazne, tak sa vlastne využíva ten striedavý pobyt dieťaťa, kde vlastne na Slovensku, aj keď štátne inštitúcie rozhodnú o tzv. Párnom víkendovstve, kde vlastne to len klasicky, je to len asymetrický model osobnej starostlivosti o dieťa obidvomi rodičmi, s tým, že do 14 dní je dieťa
jedným rodičom 2 dní a s druhým 14 dní. Samotná striedavá starostlivosť sa teda akceptuje od pomeru 30 k 70%, čo už predstavujú rozhodnutia súdov, ktoré upravujú styk dieťaťa aj počas prázdnin. S tým, že tako uvádza odborníčka rodinného práva doktorka Pavelková, základným princípom pri stanovovaní rozdeľovania času počas prázdnin a základným princípom malo byť rozdelenie na polovicu, čo sa žiaľ v našich podmienkach nie často uplatňuje. A potom vlastne, pokiaľ sú tieto rozhodnutia, tak naozaj tu splňa tých 30% času a vlastne obidva rodičia majú možnosť nielen osobne sa starať o dieťa, ale ho aj vychovávať a vplývať na jeho budúci život. Český zákon o rodine uvádza v paragrafe 26 odstavec 2, ak sú obidva rodičia spôsobili dieťa vychovávať a majú o výchovu záujem, môže súd zveriť dieťa do spoločnej, prípadne striedavej výchovy oboch rodičov, ak je to v záujme dieťaťa a budú tak lepšie zaistené jeho potreby. S tým, že budem reagovať na náš paragraf 24 odstavec 2, kde odborná verejnosť prezentuje, že bola nedostatočná diskusia k tomuto paragrafu v mene zákona o rodine. Pokúsim sa oponovať, keďže v Českej republike toto skrátené znenie bolo aplikované z roku 1998. Mali aj na Slovensku odborníci dosť času sa týmito vecami zaoberať. A na Slovensku sme teda urobili ten odstavec 2 paragrafu 24 takým spôsobom, aby bol vylepšený, pretože až české judikáty ústavného súdu pre ne stanovili, že to, čo sa zavádzalo a dlho sa tam bojovalo, že vlastne musí byť súhlas obidvoch rodičov, nie je nutnou podmienkou, a preto u nás bola podpísaná tá jedna veta, že stačí aj záujem jedného z rodičov, pretože väčšina z tých situácií je, že tým brániacim rodičom je práve tá väčšina rodičov, čo zo 86% dávajú návrh na rozvod s maloletými deťmi. To som upozornil s predateľmi, že časov sme na tom už posunutí, takže nebudem dlhšie zdržovať. Prejdem iba rýchlosti ďalšie obrázky, čiže je tu porovnanie osobnej starostlivosti o deti v Čechách a na Slovensku a vo svete. S tým, že v roku 2008 boli takéto percentuálne údaje, kolegovia ešte budú vedieť aktualizovať tento údaj, ako to je teraz. Tu sú spoločná striedavá starostlivosť vo svete podľa jednotlivých krajín zoradená podľa percent, s tým, že jedno z najnovších je v Španielsku prijímali zákon o spoločnom rodičovství a bol uvedený do života v polovině roku 2005. Velice progresívny zákon majú v Austrálii, Norsko samo o seba je pre nás asi až neuveriteľné, kde zákon o dieťati a rodičov, Barn Elova, paragrafe 36 stanoví, že rodičia sa môžu dohovoriť, že dieťa bude mať stále bydlisko obidvoch rodičov. A 98% manželských párov uzatvára predmanželskú zmluvu, ktorá obsahuje riešenie starostlivosti o dieťa pre prípad rozchodu. Veľkým vzorom je aj Francúzska republika, kde vlastne 15% detí z rozvedených rodín vyrastá v spoločnej výchove s alternujúcim bývaním. Spoločná rodičovská zodpovednosť funguje aj v Holandsku. Potom spomeniem ešte len v krátkosti kochemský model v Nemecku, kde vlastne emeritný súdca Jürgen Rudolf na rozdiel od našich pomerov vlastne deklaroval to skrátene takým spôsobom, že povedal rodičom v pojednávacej miestnosti: vy mi tu na stôl kladete vaše dieťa a vy chcete, aby som o ňom rozhodol. Nie, ja o ňom nerozhodnem, ja vám sprostredkujem odborníkov, zabezpečím vám, aby ste mohli, jak to v našich podmienkách, referát poradensko-psychologických služieb, iní psychológovia, mediátori, ktorí sa to teraz nespomínali, s tým, že vytýčenie pojednávania nie je ako našich pomerov, ale do 15 dní v takýchto veciach.
s tým, že stretnutie prvé u týchto odborníkov nie je o mesiac ako v našich podmienkach, ale okamžite zo pojednávacej miestnosti, ak sa rodičia nevedia dohodnúť, odchádzajú k odborníkom a sudca schváluje rodičovskú dohodu, z ktorou sa rodičia vrátia a nie autoritatívne rozhoduje iným spôsobom. V Nemecku sa robil audit reformy zákona o rodine v roku 2001. Údaje sú od 11 000 rodičov a ich detí, 800 sudcov, 900 právnikov a 300 sociálnych pracovníkov. Takéto niečo u nás zatiaľ nebolo robené, tým, že je tam porovnávané skúmaná téma, čiže napríklad spory medzi sebou riešime v rozhovore, ako týkajú sa rodičov, tým, že vo výlučnej starostlivosti to robia rodičia v 35%, v spoločnej starostlivosti 67%, čiže to vlastne sa menej obracajú na súdy. Úprava kontaktov detí s rodičmi riešime ako otec a matka v rozhovore. Zase pri výlučnej starostlivosti je toto percento výrazne znížené oproti spoločnej starostlivosti obidvoch rodičov. Pre úpravu styku s deťmi je potreba súdneho rozhodnutia. Zase diametrálny rozdiel pri výlučnej starostlivosti, keď vlastne ten nevýlučný rodič sa musí obracať na súd a chce dosiahnuť nejakú zmenu. Pri spoločnej starostlivosti je to len 15%. Toto sú najzávažnejšie veci, ktoré teraz skúsim odprezentovať a týka sa to aj na tu zatiaľ nespomenutého syndrómu zavrhnutého rodiča, ktorý na Slovensku podľa informácií Ústredia práce sociálnych vecí a rodiny, ktoré poskytlo zarážajúcu informáciu, že referáty psychologického poradenstva a prevencie nemajú ani jediného detského psychológa na Slovensku, čiže žiaľ takéto prípady sa na Slovensku reálne vôbec neriešia, napriek tomu, že odborná verejnosť príjma túto informáciu, že tento syndrom zavrhnutia rodiča je tu veľmi rozšírený. Takže informácia, že rok po rozvode dieťa nemá s jedným z rodičov už vôbec žiadny kontakt, je pri zverejnení dieťaťa do osobnej starostlivosti jedného z rodiča až vo výške 34%, pri zverejnení do osobnej starostlivosti obidvoch rodičov je to len 5%. Takisto veľký problém platenia výživného, ktorý bol naposledy riešený zase aj zmenou zákona o rodine, kde sa zaviedlo úroky, a neviem sa vyjadriť, ako teraz navýšenie výživného v dobe neplatenia, s tým, že v zákone je dokonca stanovené, že minimálne výživné je stanovené vo výške 30% z životného minima. Žiaľ, vo vzťahu k stretávaniu sa maloletých detí so svojimi rodičmi takéto striktné kritéria nie sú určované. Zatiaľ v zákone o rodine nemáme, že musí mať obidva rodičia minimálne 30% styku s deťmi, čo je podľa psychológov odporúčané, má byť zmysluplná výchova. Takisto nie je stanovené, ak je marený styk a je nahradený styk, že by mala byť nejaká sankcia k tomu, a vlastne to, čo ten rodič svojím konaním spôsobuje, že dieťa tu neumožňuje kontakt s druhou polovicou rodiny, teda nielen s rodičom, ale aj starými rodičmi, tetami, ulami, bratrancami, sesternicami, tak vlastne toto nie je nejakým spôsobom sankcionované, a preto aj na Slovensku vyzerá tá situácia taká, aká je, tým, že veľké vylepšenie je prijatie vyhlášky o exekúcii maloletých detí, s tým, že jej aplikácia sa stretáva s nejakými problémami, ale je to riešiteľné. Ďalšie veci nebudem prekrátko času uvádzať. Uvedeme toto všeobecné, čiže spoločná osobná starostlivosť obidvomi rodičmi podľa tohto nemeckého auditu výrazne znižuje negatívny dopad rozvodu na dieťa a je teda v záujme maloletého dieťaťa. Spomínal som Belgicko, s tým, že bolo tu teda prezentované, že Slovensko v rámci toho, že má dnes v tomto roku v legislatívnom pláne úpravu zákona o rodine, si zobralo za vzor v rámci tohto poručníctva týchto vecí rakúsky zákon, ktorý musím konštatovať, že nie je tým najvhodnejším. Očakával by som, že by sa skôr sme sa ako Slovenská republika orientovali lepšími vzormi, ako napríklad Belgicko, kde funguje rodičovská zodpovednosť od 90. rokov. Je tam stanovená priamo v zákone zákonná prednosť striedavej starostlivosti. Súd nemusí striedavú výchovu nariadiť automaticky vo všetkých prípadoch, ale sú stanovené prípady, kedy to nie je.
Čiže vlastne nulový bod na rozdiel od Slovenska je stanovený tak, že keď sa rodičia rozchádzajú, tak nie je dieťa unesené jedným rodičom a má bránený kontakt s druhým rodičom, ale na začiatku konania je stanovené rovnocenné a rovnoprávne stretávanie s dieťaťom pre obidvoch rodičov, čiže základom nie je úprava a zverejne do osobnej starostlivosti jedného rodičov, ale do osobnej starostlivosti obidvoch rodičov, a tam vidíme najväčší prínos, ak by sme sa vybrali touto cestou aj na Slovensku, v prípade v Čechách. Ďalší príklad je to USA, tým, že tam to už bolo prezentované pánom Enhartom predo mnou, tým, že najpokrokovejšou krajinou je tam Kalifornia a Arizona, kde striedavú osobnú starostlivosť o dieťa praktikovalo v roku 1998 a boli tam teda vyhotované, na rozdiel od našich krajín aj tie výskumy, 12 až 27% rozvedených rodín. Tu sú rozhodnutia kalifornských opatrovníckych súdov, zase pre krátkosť času vynechávam zase vzťah medzi platením výživného a osobnou starostlivosťou. Bolo tu spomínané vlastne, že niekedy rodičia prezentujú, že ty mi nedávaš peniaze, preto ja ti nebudem dávať dieťa. Priamy vzťah, ale taký, že pri spoločnej starostlivosti sa táto výživné platí až v 90%, pri pravidelnom kontakte v 79%, ale vtedy, keď prichádza k tomu bráneniu kontaktu s rodičom, tak práve vtedy sa znižuje toto plnenie vyživovacej povinnosti, je to len na úrovni 44%. Tu je poradie štátov ohľadne úpravy legislatívy, tým, že môžete si všimnúť, kde sa nachádza Rakúsko, a kde sa nachádza Slovensko a Česko a kde sa nachádza Belgicko. Takže potom výchova praktická je uvedená tu na porade, ide naďalej Amerika. Opatrovnícke zákony, tak ako v Českej republike a na Slovensku, keď sme prevzali legislatívu z Čiech, sú kvalitné a pokrokové. Máme všetko potrebné, aby sme sa mohli dostať medzi špičku v skutočnej výchove a osobnej starostlivosti o dieťa obidvomi rodičmi po rozvode. Je to len na nás a na najbližších legislatívnych zmenách, ktoré sa v Slovenskej republike zavedú. Ďakujem vám za pozornosť, to je z mojej strany všetko.